Ja som vám zabudol povedať aj tu pri tejto svätej omši. Vždycky pri každej svätej omši, keď kňaz dvihne patenu, zabudol som vám to povedať, svojim chlapcom to hovorím, keď kňaz dvihne na obetovanie patenu, vždycky tam niečo polož. Nikdy nepríď na svätú omšu, že nič nedáš. Keď je slavnostná svätá omša, zozadu prinášajú obetné dary, však, keď príde biskup. Ale ty vždy prinies obetný dar. Aký mám priniesť obetný dar? Pane, dneska v noci som nemohla spať, bolela ma noha. Mala som vysoký tlak, kladiem ti to na patenu. Nahneval ma manžel, pourážal, kladiem ti to na patenu. Môj syn ma potupil, kladiem ti to na patenu. Spolužiačka mi vstúpila na otlak, kladiem ti to na patenu. Nikdy nepríď, že nepoložíš Ježišovi nič. Vždycky polož. Ak nemáš nič, povedz, Ježišu, dneska som taká prázdna. Dneska mám takú krízu. Svoju ničotu. Kladiem ti to na. Predstav si, Ježiš, vezme aj to. A keď premenia kňaz chlieb a víno na telo a krv Kristovu, premenia aj tvoj dar. A si predstav, ja našim chlapcom hovorím svojim, obetný stôl, to je okienko v banke. Lepšie to je istejšie, ak devín banka. Toto neskrachuje. Jednoducho ide, a keď sa modlíme niektoré eucharistické modlitby, prikáž svojmu svätému anjelovi, preniesť tieto nebeské dary na tvoj nebeský oltár. Vieš, čo sa deje? Boh dvihne tvoju obetu, ide hore a zhora ty platíš potom za toho, koho miluješ. Za svojho manžela, Pane. Za svojho syna. A manžel ťa bude čakať v nebi so slzami v očiach. Žena, kedy si to ty stihla? To, čo si ma ty urážal, ja som kladla na oltár. A za teba. Žena moja, vďaka tebe som ja tu. Nikdy nepríď na svätú omšu, že nepoložíš nič. Vždycky polož. Naučte sa, keď kňaz dvihne patenu, vždy tam niečo polož. Vždy. Tá vyvrcholenie svätej omši je premenenie vtedy, keď ministranti zacengajú. Vtedy je to ten okamih, kedy z obyčajného chleba a vína stáva sa čo? Telo a krv Kristovo. Vtedy sa aj preberú tí, ktorí sú zasnení. Aha, teraz je ten okamžik. Vyvrcholenie. A prosím, to vyústenie, alebo to ovoce z tej svätej omši pri svetom príjmaní. To je čo? Vtedy, keď príjmam telo a krv Kristovo, vtedy mám Ježiša najbližšie. Kde je? 30 cm od mojej hlavy, v mojom srdci. Vtedy mu povedz to, čo ťa tlačí. Pane, neviem, jak ďalej s manželkou, s manželom. Pane, jak to mám spraviť so svojím synom, dcerou? Ježišovi povedz všetko. Pane, jak to spravíme s tou mojou slabosťou? Neviem sa vymotať z alkoholu, z drog. Toto je svätá omša. Aspoň tak zhruba a letecky, ale aby ste nepremarnili čas.